Štyriciatka účinkujúcich zahrála publiku skladby od známych svetových i domácich autorov. Repertoár bol prehliadkou toho najlepšieho, čo orchester nacvičil počas 15 rokov. Sú to vlastne skladby také jednoduchšie, také zábavnejšie. Akordeonika je rozdelená na tri časti. Akordeonika, akordeonika baby a akordeonika profi. Na jubilejnom koncerte hrali všetci. Nechýbali ani vystúpenia solistov a trojíc. Akordeonika pôsobí pri základnej umeleckej škole v Bojniciach. Má za sebou stovky úspešných samostatných koncertov. Keď pred 15 rokmi vznikala, mala 5 členov, dnes je to okolo 40. Keď si na tej časti spomínam, tak to bolo krásne a veľmi na to radi spomínajú aj tí členovia, ktorí akordeoniku zakladali. Ani tieto narodeniny súboru sa neobyšli bez krstu. Akordeonika vydala ďalšie CD. Jeho krstnými otcami sa stali primátor Bojníc František Tám a starosta Kocurian Vojtech Čičmanec. S harmonikami pobehali členovia súboru Veľký kus sveta. Málo ktorá súťaž sa zaobíde bez ich prítomnosti a málo kedy prídu bez ocenenia. Za posledných 5 rokov si jedno z najcennejších doniesli v roku 2009 z Prahy, kde sa stali absolútnym víťazom súťaže. To posilnilo naše sebavedomie. Potom v roku 2010 v Chorvátsku v meste Pula, tam sme takisto získali zlaté pásmo. To bolo tiež pre nás niečo, čo nás posilňovalo. No a máme vynikajúcich solistov a vynikajúcich hráčov v komornej hre, ktorí získali veľa, veľa umiestnení a tých najvyšších. Jubilejný koncert akordeoniky naplnil očakávania. Publikum bolo nadšené, o potlesk nebola núdza a záver sa neobyšiel bez niekoľkých prídavkov.